Ahojte všetci, opäť vás vítam tu na YouTube Black Cat Fishing Slovensko a Česko. Moje meno je Kevin Gál. Tentokrát budeme opäť loviť ako inak sumce. Dnes budeme loviť trhačka versus podvodný plavák. Takže sám som zvedavý, čo bude úspešnejšie. Poďme sa spolu na to pozrieť. Takýto silný letný horúci deň, čo bude mať navrch. Či trhačka, či podvodný plavák. Tu mám pripravenú montáž na podvodný plavák. Skladá sa z dvoch jednoháčikov. Jeden zapichovací s takým trňom, 1,5 gramový podvodiak, 3,5 gramový podvodiak, nadväzec dlhý približne 2 metre. A tu mám klasiku, ktorou chytám asi všade kam prídem. Systém dvoch jednoháčikov krátko za sebou a jedno menšie olovko a nad tým väčšie. Chytám takto už dlhší čas na tieto dve olovka. Veľmi mi to funguje. Sú fixované bužírkou a tá prezentácia tej nástrahy je oveľa lepšia, keď tam mám takto dve olovka a funguje mi to. Tak niečo k tým nadväzcom a k tým montážam, ktoré budeme dnes používať. Ja čo najčastejšie používam sú háčiky Cat Hooker 3.0. To je vlastne na ten podvodiak aj na tú trhačku ten hlavný háčik a do toho mám Ghost Rig Hook 5.0 na ten podvodný plavák, ktorý budem zapichovať do rybky. Má taký trň, pekne ho zapichnem do tej rybky. A je to fajn, dva jednoháčiky systém. Na trhačku mám tam ten systém dvoch jednoháčikov Cat Hooker 3.0 a 1.0, takže klasika. Ten, kto sleduje moje videá, tak vidí stále nič nejaké nové nevymýšľam, čo mi funguje, z čoho ryby nevypínam, takže fajn. Tak je najvyšší čas, slnko pomaly zapadá, vyviesť prúty. Jeden podvodiak, ktorý už je prichystaný na vyvezenie a druhý prút na trhačku. Trhačka versus podvodiak. Poďme na to. Tak v týchto horúcich letných mesiacoch ten sumec nebýva až taký aktívny. Samozrejme nízke hladiny riek, teplá voda, málo kyslíku, preto treba pečlivo vyberať aj lovné miesto. Každopádne teraz sa nachádzame v takej zákrute s kamennou reguláciou, kde je hĺbšia voda. Tá ryba by tu cez deň mohla byť ukrytá, keďže tá rieka tým, že sú extrémne suchá, je veľmi nízka hladina rieky. Na tomto mieste som nelovil sumce už dlhé roky, ale kedysi tu lovil aj môj dedo a chytiť jedného z tých sumcov, ktorých tu on lovil pred 30 rokmi presne na tomto mieste, tak to by bola ozaj paráda a vytúžený sen. Ale o tom určite môžeme len snívať. Idem každopádne zaviesť ten prúd. Slnko pomaly zachádza, už je trošku aj príjemnejšie. Ozaj bolo dnes teplo a let's go.
tak padla tma a človek vždy s prichádzajúcou tmou pri love sumca je plný očakávaní, keďže sumce prevažne teda lovíme v noci. Pre mňa byť tu na tomto mieste je trošku taká nostalgia, ako som spomínal, lovíme na mojej takej domovskej rieke, kde ešte kedysi dávno lovil sumce aj môj dedo, fakt je to 30 rokov naspäť a už v tej dobe mal veľmi, veľmi krásne úlovky a možno keby tu jeden z tých starých mohikánov, ktorých on kedysi lovil, teraz ešte žili. Takže človek je vždy v takom očakávaní, či to príde, nepríde, či budú podmienky dobré, nebudú, či tie sumce budú loviť, alebo naopak zase nebudú. Takže je to tu ozaj si to tu užívam tiež túto noc, vôbec, že tu môžeme byť, že tu môžeme točiť a skúšame teda tú trhačku versus podvodiak a sám som zvedavý, že či táto noc niečo prinesie. Každopádne bol letný horúci deň, tá voda je prehriatá, tá aktivita určite nebude taká, ako by sme možno chceli, ako niekedy na jeseň alebo podobne, ale doma rybu nikdy nechytíme a vôbec aj ten čas strávený tu. Počúvate nočné zvuky prírody, ktoré sú krásne a pripomína mi to detstvo, ešte ako kedysi som sem chodil a vlastne na týchto miestach, tu, na týchto úsekoch to všetko začalo, tá sumčiarina a tie nočné zvuky loviacich sumcov, ktoré sa mi fakt vrili hlboko do pamäti, pamätám si to ešte ako chlapec. No a už keby tá ryba prišla, tak by to bol len bonus. A máme vlastne ešte noc pred sebou, takže plný očakávania a uvidíme, či sa dá čo podarí. Je skoro ráno a spolu s lúčmi tohto vychádzajúceho slnka skončila aj naša nádej na ulovenie sumca. Bohužiaľ je to tak, po tichej noci sa nám nepodarilo uloviť ani na trhačku, ani na podvodiak sumca, čo ale nevadí, bolo fajn, krásna príroda, opäť som si to užil, niečo dodať, vrátiť sa na tieto miesta aj po rokoch a zažiť ten pocit toho, že niekde tu ten sumec, ten veľký sumec, ktorého sme sem prišli uloviť, možno niekde je. Nevadí, aj to sa stáva. O tom je sumčiarina. Nie je to vždy o tom, že prídem k vode a hneď chytím sumca a možno ako to na niektorých videách vyzerá, ale aj toto je tá pravá realita sumčiariny. Priatelia, ďakujem všetkým za zhliadnutia, všetci, čo vydržali až do konca tohto videa, hoď tu nebol ukázaný nejaký sumec, alebo neviem čo, ale preto točíme tieto videá, aby to bolo aj autentické, aby človek videl, že nie je to len, že prídeme, chytíme, odídeme. Takže dúfam ešte raz, že ste si toto video užili. Všetkých vás pozdravujem a možno niekedy na rybách a hlavne pri sumcoch. Ahojte.